My v televízii Hronka sa radi bavíme a tentokrát sa rád pobavím aj na svoj účet spoločne s vami. Ak budeme mať 10 000 lajkov na našej facebookovej stránke do konca tohto roka, tak budem bežať z Banskobystrického námestia na Zvolenské námestie a budem rád, ak sa pripojíte v tomto behu aj ku mne. Ale ešte radšej budem, ak budete toto video lajkovať, komentovať, zdieľať a poviete svojim kamošom, aby lajkli televíziu Hronka tiež. Bude to poriadna zábava, spolu na to určite máme. Tu som narodená, v Stožku. Nie v tomto dome, to sme stavali toto po fronte, tento dom. Toto bola tu maštal, potom sme si to prerobili, keď družstvo prišlo. Vtedy boli tu, na tejto strane boli 3 domy, nič viac tu. A už je kerko, pozrite. Nebolo domu, len také drevené domčeky boli postavené. Čo si pamätám? Veľa dobrého a pekného.